Čauky mňauky, moje meno je Mišík a dnes som si pre vás nachystal nesmrteľnú úlohu alebo nesmrteľnú štúdiu. Túto štúdiu alebo úlohu vytvoril Paje Konrad. Inak ďakujem veľmi pekne, myslím, že Janovi Valekovi, ktorý mi poslal odkaz na túto štúdiu. Najprv teda mi poslal link, niekde bola zverejnená, ale to riešenie mi úplne nesedelo a následne mi teda poslal ešte nejaké druhé, kde už to bolo teda správne, lebo je to neuveriteľné, čo v tejto partii sa stalo. Ja si myslím, alebo v tejto štúdii, tak aby som sa správne vyjadroval, hej. A pokiaľ ju poznáte, tak možno napripomenúte, pokiaľ nepoznáte, tak je to fakt, že neuveriteľné. A predtým, ja som si to teda prehral asi zo 3 krát a potom som ju ešte musel dať aj do počítača, zapnúť všetky enginy, lebo som normálne nechápal z toho, že toto ten človek vymyslel a vymyslel to v podstate v polovici 19. storočia. Paje Konrad bol veľmi známy kompozičný šachista, inak žil vlastne v Olomouci, teda v Čechách. Potom tu mám ešte nejaké poznámky, že v mladosti sa presťahoval do Viedne, tam žil 6 rokov, ako 21-ročný, dokončil štúdium práva, stal sa advokátom a teda keď sa vrátil do Olomouca, tak zastával dokonca funkciu tajomníka miestnej obchodnej a priemyselnej komory. No a koncom života vždy žil vo Viedni, alebo tam mal teda nejakú penziu a šachu sa začal venovať ako 14-ročný. No a táto skladba vlastne patrí medzi jeho najznámejšie, medzi nesmrteľné. On teda zložil množstvo štúdií, väčšinou štvorťažky, peťažky, ktoré získali nespočet ocenení. No ale táto štúdia bola uverejnená v roku 1851, 18. júna konkrétne. No a aby sme dlho nehovorili okolo nej, poďme sa na ne pozrieť. Pokiaľ ju náhodou teda nepoznáte, tak dám vám takú nápovedu. Nepoviem vám, že čo sa tu stane, lebo to by ste už potom mali asi možno veľmi ľahké. Ale moja nápoveda je, že biely vyhrá, biely dá mat a bude to 9. ťahom, čo je proste strašne veľa. Ale ak máte teda odvahu a chuť, tak si zastavte v tejto chvíli video, skúste si prípadne do komentára alebo niekde napísať, že aspoň teda ako by ste začali alebo aký je váš nápad pokračovania za bieleho v tejto partii s tým, že uvidíte, pokiaľ sa vám to podarí z hlavy dopočítať, lebo je to naozaj veľmi podľa mňa ťažké, alebo nie je to úplne jednoduché. Takže ak máte chuť, v tejto chvíli si zastavte video a hneď za chvíľočku si ukážeme riešenie. No, tak priznám sa, že ja som sa dopracoval asi až k akože z hlavy, keď som to počítal zhruba 3. alebo 4. ťahu a tam som zostal taký nejaký zamotaný. No ale poďme si pozrieť to riešenie. Čo je na tejto úlohe fascinujúce je to, že biely obetuje všetky doslova a slovom všetky figúry, nechá si posledného pešiaka a tým dá čiernemu kráľovi šachmat. Ako je to možné? Alebo ako by to bolo možné? Začína ťahom veža na B7, tým dáva teda do väzby dámu a kráľa. Čierny vyhadzuje dámu. Inak je tu samozrejme množstvo nejakých takých, nazvem to, že podvariant. Niektoré si ukážeme, niektoré si neukážeme, lebo samozrejme nebudeme si pozerať napríklad nejaké možnosti typu E5 a podobne. Ale každopádne každý iný ťah, ktorý by ste spravili, okrem tej hlavnej varianty, by viedol vlastne k rýchlejšiemu matu toho čierneho kráľa. Takže najšikovnejšie teda, alebo najdlhšie môže odolávať ten čierny a zrejme, keby sa to stalo v partii, tak sa na to pozerajme, tak je logické, že jednoducho vezmem tú väžu dámov. No a biely pokračuje. Biely dáva šach, obetováva ďalšiu figuru, teda strelca. A kráľom musí vyhodiť. Je to v podstate asi jediná možnosť, pretože všetky ostatné políčka sú jednoducho obsadené, takže kráľ ho musí vyhodiť.
Teraz prichádza šach dámov na G8 a král jednoducho vyhadzuje jazdca. Pokiaľ by král ustúpil napríklad na H5, tak tu by prišla väža H4 mat, takže mat by prišiel v štvrtom ťahu. Takže opäť najdlhšie odolávajúci ťah, tak to nazvíme, je král vezme na F5. Už bielý teda obetoval väžu, obetoval strelca, obetoval jazdca a pokračuje ďalej. Teraz vychádza šach dámov. Trošku si toho kráľa potrebujeme posunúť a kráľ ustupuje na E5. V podstate je to jediný možný ťah. No a teraz prichádza taký zaujímavý kolotoč, dáma H5 šach, ide vežou na F5, to je také akože opäť najdlhšie odolávajúce pokračovanie, ale môžeme si tu pozrieť aj také ako keby podvarianty. Po dáma F5 by teraz prišlo, môžete porozmýšľať, raz, dva, tri, áno, dáma H8 šach, ten král sa nemôže nikde pohnúť, jediná vlastne obrana je dáma na G7 a dáma vyhodí na G7 a je to mat. To znamená, že po dáma H5 je tu jediná zmysluplná obrana veža na F5. No teraz prichádza zaujímavosť, F4 šach, teda dávame šach pešiakom. A tu opäť sa to môže rozdvojiť, pretože toho pešiaka môžu vyhodiť až dve figurky. Pozrieme sa na to, ten čierny to vyhadzuje strelcom, v prípade, že by to vyhodil jazdcom, tak mat by prišiel vlastne o ťah skorej, takže opäť hľadáme takéto riešenie, ktoré ako keby najdlhšie odoláva tomu matu, toho bieleho, takže strelec vezme na F4. No a teraz prichádza pompezná opäť dámy, dáma vezme na E2, jazdca, šach musí v podstate jedine vyhodiť, to je opäť taký akože najlogickejšie pokračovanie. Pokiaľ by, ja neviem, predložil strelca na E3, tak dáma ho vyhodí a je to hneď mat, takže opäť hľadáme to riešenie, kde ten čierny najdlhšie odoláva, strelec vezme na E2. No a teraz je tu už teda dvojťahový mat, tak skúste si zastaviť video, porozmýšľať, lebo toto je také, že aj niekde v partii takýto obrazec sa vám môže naozaj vyskytnúť. A ja verím, že ste na to došli. Áno, je to veža na E4. Šach, pešiak vezme na E4 a prichádza pompézny postup D pešiaka, D4, šachmat. Takto to vyzerá úplne akože jednoducho. Vidíme, že ten král je vlastne, tá pointa je založená na tom, že on je obkolesený svojimi vlastnými figurkami, králi sú v opozícii a teda pešiakom posledným dávame šachmat. Ale je to až neuveriteľné, že z pozície, kde vlastne mal biely všetko možné, tak by som to povedal, sa dopracuje do situácie, kde má posledného pešiaka, dáva šachmat a je to v podstate vynútená kombinácia, kde ten čierny naozaj nemá lepšieho riešenia. No a toto tento pánko Bayer Conrad vymyslel z vlastnej hlavy, ako hovoríme u nás na Slovensku, vlastnou hlavou to vymyslel. V tej dobe teda počítače neexistovali a je to proste neuveriteľné, že takýmto spôsobom alebo takúto úlohu dokázal vymyslieť a myslím si, že naozaj si zaslúži tú cenu alebo to označenie, že nesmrteľná. Inak mňa by možno zaujímalo, teraz mi to tak napadlo, že to je iba taká moja úvaha, lebo ja nie som nejaký špecialista, ani sa vôbec nešpecializujem na takéto kompozičné a podobné problémy riešiteľské, ale že vlastne vy, čo, ak to pozeráte nejakí skladatelia, že akým spôsobom sa skladajú tie úlohy, lebo keď sa teraz na to vlastne pozerám, tak teoreticky by mi dávalo zmysel, že vlastne ten človek, ten skladateľ si vlastne postaví tú finálnu pozíciu a ide ako keby nejakou analýzou, že dozadu, že vlastne toto je finálna pozícia a on rozmýšľa, že takáto nejaká by bola situácia, tu by potreboval dať väžu, kde by stála väža a vlastne takýmto spôsobom doplňa figurky, aby mu to celé ako keby zapadlo do tej skladačky a dostane sa do tej začiatočnej pozície. Akože toto je len moja fakt úvaha, ale budem rád, že keď niekto náhodou sa tomuto venuje, že skladá nejakým spôsobom pozície, že akým spôsobom sa tieto pozície skladajú, lebo pre mňa je to svojím spôsobom
fantastické, famózne, až niekedy nepochopiteľné. Priatelia, verím, že sa vám tento mat pešiakom s tou myšlienkou, že všetko obetujem, páčil. Pokiaľ áno, budem rád za váš like, dislike, odber, komentár a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky, moje meno je Mišík.